Ahojte ľudia, dneska si zahráme Roblox. To by si ma náhodou chcel pridať, tak ja sa volám Vikinko17. Tak to vyzerám, tak dobre. No. Zahráme si túto hru Live Together. Už ho hrám dosť dlho, lebo moja kamarátka mi to povedala, že ako sa volá a odtedy ju milujem. Zlatá. OK. Ja vyzerám teda takto. Mám hojinky, náramky, ešte nejakú kabelku, takto vyzerám proste. Len tá tvár je trošku taká divná, viem, ale neviem prečo, čo s tým je, ale niekedy tomu šíbem. Dáme si autíčko. To sa mi páči. Asi si... Nie, nechám si takúto farbu, zapníme, aby mi tam nikto nevlezol. Iba ten mi môže ísť vlastne do auta, koho mám za frenda. Ale teraz nikoho nemám, lebo šiblo môjmu Robloxu a tak som si ho musela vymazať a urobiť nový. A možno pri konci si zahráme ešte jednu hru. Ale to je trošku taká iná. Teraz sme momentálne na pláži, len ja som musela zaparkovať, takže nie som tam nejaký piesok, takže vlastne to je už piesok, ale ja idem sem. Sem chodím často. Aj toto si zacelím krásne a prídem si na tú parku. Ešte s tým nebudete. Ja idem tam naspäť teraz a idem si nájsť nejaké miesto na dom. Ježišmaria, musím dole, to dovolí, dám si nové zasa, lebo ja to takto robím stále. Idem túto zaparkovať, nebude to perfektne zaparkovanie, lebo neznášam parkovať, keď treba, takže nie. Auto mi tam zmizlo, takže si tam zase, alebo iba jedno môže mať vlastne. No a vlastne toto auto sa mi dosť páči, ale zase táto farba moc hezká nie. Ale asi nechám to, čo som mala predtým, lebo to sa mi extrémne páčilo, takže to je extrémne pekné, teraz to neviem dať. Takto. Zamknem si auto a... Ešte si môžem prejsť školu, ale pôjdem si. Nemôžem parkovať, keď mám zaparkovať. Sem zaparkujem a bežím už len. Rýchlo viem, že má túto jednu nohu dosť a nevie skoro ani normálne skákať. OK, ja toto si musím pekne počkať. Ale teraz ako keď mám ísť, no. A tu na to čakám teda momentálne. Dostanem si
dosť deformovane to vyzerá, ale dobre. Si bola trošku na pláži a už ideme hore. Wow, Ježišmaria. Ježišmaria. To je hrozné. A hneď sme dole. Preboha, vôbec som sa spíše. Dobre, a zase sem si dám auto, aby už rovno odtiaľto som nemusela zase tam behať. Takže si dám sem autičko. Horko ťažko parkujem odtiaľto práve na perfektné miesto. Zase si tu dám auto. Tak. Potom pri konci vám ukážem, že jak sa volá tá hra. Aby ste proste vedeli. Lebo som vám to hovorila na začiatku, ale podľa mňa by ste aj tak zabili. Dobre, idem už takto. Ale nechcem ísť odtiaľ. Ja môžem ísť rýchlo. Ďakujem. Dobre, ja som mohla ísť a tam som už videla, ale aby som chcela byť trošku blízko pláži, takže tu mám presne taký domček, ako keby to mám povedať. Ja by som si dala, ja si proste dávam furt ten istý, keď to hrám, lebo zamknem si dvere, auto mi zmizlo, ale to nevadí, lebo vždy vám zmizne proste auto, keď si idete na to. Takže v každom prípade by aj vám zmizlo auto, musím si teraz otvoriť garážik. Tu mám akože to je jeden celý garáž, ale aj autičko si rýchlo zamknem. Viete, darmo, že mám zamknutý garáž, ale aj tak proste ja sa bojím o moje auto. No, to bojím. Stretneme sa v part 2.